sa vykuknúť, zabíjajú, či one, reku, nepotrebujú čosi pomôcť. Pomoc. Čil večer. Keď už majú tú ašuru, hádam aj zedené. Ale čože večer, jaký večer? Však slnko je ešte na chlapa. Ičanko môj, a kdeže si ty videl slnko svietiť? Však na chlapa bolo, keď si išiel do komórky laškať, či už je venku čmajakové vreci. Ale však... Ale však. Však som není ani mladá, ani sprostá, aby si ma musel tu takto odievať. Však ja hrozne dobre vieš, či ty musíš Jožinovi pomôcť. Ale, no s tými jablúčkami, čo boli tam ten týdeň páli, čo? To však aj to? No. Ale prídu babi robiť cukrové na stromek a mal by si tu s báťimi sedieť celý večer, tak by sa ti hádam aj kúpačky na ryti vyhodili, čo? Vidíš to, Katerinka, že ja musím verujiť. Ale však dobre, no. No. No a to ma musíš furt povádzať ako Čo prvostku. sa povádza? Nemôžeš mi to hneď povedať rovno. No. Prosím ťa, to máš jaké gace oblečené. To si kde našiel? Špinavšie a rozdrapanejšie tam neboli? No ze šopy, aj som hľadal a horšie tam veru neboli. No neboli, no. Však to sú tí, čo mám pod kurence nachystané. Kade chodíš, len hambu robíš. Prosím ťa, choď to vyzlieť. No čo hambu ja? Ale chodí si jakú hambu? Však je na zabíjačku, čo sa mám dať do kostelového, lebo čo? Ale nemusíš, no. ale ani švongier ti z nich nemusí trčať. Tam máš v druhej komore, choď to prezlieť. Ale... A tam je misa s koláčmi z Eberhu. Dobre i pánu Čo? Botovke má si spú. A čože ja mám čo komu jaké koláče nosiť? A čo by... Jaká si len prajná. No to by sa ti rozdávalo z cudzieho. No. No a z jakého cudzieho? No z cudzieho. Však čo je tvoje, je aj moje. No to si A veľmi to si teda zapamatovala, vyprával, keď sme sa brali. To by sa ti tak ľúbilo. No čože si ty do toho našeho len doniesla? Nič. Celkom nič. Z horu tu si prišla. A z takú tenkú duchenku, jakú si. No. To však dolu, no. Ale si akú peknú. A furt si mi tú duchenku z nej zhadzoval koľké časy, to už si zabudol. No však ti už aj banujem, no. Ale prosím ťa, musíš somariny furt vymýšľať, už si mohol byť dávno prezlečený a preč, už nech ťa Ale dobre, no. Tak teda ide. No.